Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Slušní ľudia byť nimi, tak chodia po kanáloch. Lenže oni po kanáloch chodiť nemusia a ani nechcú, chýba im slušnosť úcta k faktom a tiež, a to najmä, seba úcta. Niečo také ako úcta k voličom, ak nie sú z ich košiara, to je pre nich téma neznáma. Poznajú iba ak nenávisť, ale neopakujme sa. Takže na úvod sa spýtajme, kde ste boli? Áno, najmä vy, súdruhovia zo SAS, keď bol zriadený na 21. poschodí STV internačný tábor pre stranícky nevhodných zamestnancov. Nehanbíte sa už vôbec? Žiadna sebareflexia? Nič? Strata pamäte? Kde ste boli, keď váš minister pre generálku Zemkovú zrušil jedným šmahom STV aj S.E.R.O.? iba z titulu väčšiny v parlamente? Ospravedlnením nie je ani amnézia, patologická porucha pamäte, charakterizovaná čiastočnou alebo úplnou stratou pamäte, pričom ostatné mentálne funkcie sú aspoň vo vegetatívne uspokojivom stave. Sasky, ktorá úplne stratila tvár a nasadila si pod čelo vlastné pozadie. Ani to, že pionierský tábor šimečkovej sekty v čase zriadenia a fungovania koncentráku pre nevhodných zamestnancov v STV ešte makal na veľkej násobilke v základnej škole. Nuž a očakávať pamäť či zmysel pre realitu od progresívne militantných obstarožných herečiek a sufražetiek z mimovládok, prípadne Bacharok s obuškami z mainstreamu, je tak hlúpe, že by to bolo bezvýhradne, úplne, totálne, liberálno-progresívne. Vedia, že verejnoprávna nebude verejnoprávna jasnovidecký spolok v parlamente. Vie, čo bude. Babu Vangu aj Nostradama od závisti v hroboch obracia. Ako pítia veštia v extáze, čo bude, keď bude, až bude. A preto podľa nich musí byť tak, aby tak nebolo. Samotná delvská veštica omámená žúvaním Vavrinových listov, už iba vrieskala, ona časom totiž od drogovania prestala hovoriť. Napokon aj kňazi jej preto postupne prestávali rozumieť. Mimochodom súdruhovia z SAS, PS a KDH politický význam výkrikov omámenej veštkine zanikal ešte v starovekom Grécku a dnes máme už 21. storočie a pritom je tak zúfalo smiešne, že síce viete, aká verejnoprávna inštitúcia bude, ale absolútne ani len slovom sa nezmienujete o tom, aká bola a je doteraz. Kým ste nad ňou nestratili politický byč. Tvária sa ako spása demokratického sveta a ide im iba o budúcnosť ich vlastných korít. Lebo o nič iné sa tu nehrá. Tu ide iba o zúfalú paniku zo straty politického vplyvu nad celoštátnym médiom a tým pádom aj z výrazne obmedzenej možnosti ďalšieho vymývania mozgov obyvateľov a voličov Slovenska. Veď voľby sa blížia, či už pomaly alebo nie. Ale čo skoro sú tu? Buďte chlapi, ženy sa neurazia, veď u vás pohlavie hore dolu šumafuk a priznajte si to. Dajte najavo aspoň trošičku toho, čo sa u človeka volá sebaúcta. Ak chcete oblbovať ešte viac, robte si to výhradne na vnútrostraníckých podujatiach. Publikum vám bude vďačné. Treba vám osviežiť pamäť? Žiaden problém. A už vôbec neskúšajte svoje trápne, zduté, tlačovkové teátra na ľuďoch, ktorí strávili v Mlinskej doline a v Pyramíde vlastne všetok čas od roku 1989. Tí vás majú prečítaných ako Bibliu. Romány by mohli písať o politických nominantoch áno, tých vašich a o tom, ako stranícky riadili tieto periodicky vaše firmy. Ako ste si podriadené pozície obsadzovali svojimi ľuďmi, aké čistky ste robili v radoch politicky nepodriaditeľných. Tých verejnoprávnych. To, čo ste urobili s vysielaním, sa inak ako pejoratívnym slovom nazvať nedá. A samozrejme, aj to, ako ste nakladali s rozpočtom verejnoprávnej inštitúcie. Apoštol Pavol, nie to z mŕtvych vstania ani anela ani ducha, kým farizeji vyznávajú jedno i druhé.